Nájdeš to 15. Dobrá. A ťahaj, Jožo, ťahaj! Ňumo nie. Ňumo, offside si bol, Ňumo, pozor na to! Dobrá lopta. Poď, môže, poď. Riči ide, Riči! Dobrá. No, ujebuš. Staň, Ríšo, staň! K nemu. Aj. Mážu, Gori, mážu. Dobrá, Riči, škoda si nedá gól. Veľmi dobre. Poďte mu. No, skúsiť asi po zemi, ne? On to ho chcel prestradiť. Si gogo. Poďte pomaly návrat, urobme návrat Myslíš, že ako pomaly. podrú na to ujebať? Poďte, hore sme všetci, zavolaj hore. Sa Luky, jak tam je zašitý, čaká, že čo sa bude diať. Dobrá, Ňumi, dobre, netreba do toho ísť. Presujme pomoc. Čo náš? Čo to je? Poďte mu, ale rať, poďte mu! Udri. Neskoro. Nechal ty mu padne, no. Jožko, poď, Jožko, ty! Tak, kurva. Všetci sú na Jožo je. Dobrá, Luky. Tam, Lukáš. Jožo, vrcholom, ide Robo. Poďte mu tam. Víti, poď mu dozadu. Pušťaj. Klub Mišo, gulaj, Oravu! Není dobre do piči! Poď návrat! Nemôže byť takto! Kto chce ísť hrať? Nemôže nikto. Dobre, Gori! Nie je dobre s tým stredaním. Som mohol stredať normálne hore. Čak o tom to je, no. Tam si aj všetci všetci. Luka vážo! Tak no toto. Ježiš, Roh je. Ne. Potom prejsť tu povede. Čo? Do tých striedania. Lebo rozhodca hovorí, že môžeme neobmedziť. Ne, 3 sú. Ne, keď sú 3, tak sú 3. Prečo by sme mali my hrať, vole? Poď! Edi! Ty kokos. No všetci chcú ísť hore, no. Riči! Nemá! Poď! Zakonči to! Dobrá! Kokso. Sám. Púha. Von! Odjebiu. Poď Ňumo, podrž ju! To je ono! Dám, Jožko! Jožko, na čo vedí podrž, Jozef? Niči, toto stane. Ucha, usto ho!
uvidí, že niečo Dosúbaj, dosúbaj. Dobre, nič nebolo. Aj! Nehajú, nehajú! Nehajú! Kričím neútočne, 5 minút. Mišo! Už to udržte! Idete ňumo! Lávu ujeb! Áno! Jak stálu, víš? Niekedy, keď prehrávame, že úbor. Jak riaditeľ organizačnej skupiny. Dobrý deň, dovoľte, aby som vás privítal v mene organizátora tohto futbalového turnaja, ktorý sme uskutočnili z príležitosti nášho dlhoročného funkcionára, človeka, ktorý vlastne venoval tomuto klubu, venoval futbalu celý svoj život. Vďaka jemu pokračujeme v tejto tradícii. Bol to človek, ktorý vlastne viedol nás všetkých k tomu, že tento šport treba mať rád, treba sa jemu venovať. A myslím si, že keď hora na nás pozerá, tak sa snažíme to robiť tak, aby on bol spokojný. Chcel by som poďakovať aj členom jeho rodiny, ktorí tiež sa zúčastňovali vlastne na celej existencii tohto futbalu, pretože Jožko obetoval ozaj veľa času k tomu, aby ľuďom okolo futbalu, či od žiakov, dorastencov, mužov, dal vlastne veľa voľného času a chvíle, za ktorými vlastne ďakujeme. Tento turnaj, škoda, že ste nedržali vlastne propozície, sme to začali skorej, pretože je to časová tieseň, je tam tých zápasov dosť, takže by sa nám dosť poprosilo dochvíľnosť a tak, aby sme to zvládli do tej 5. hodiny. S tým, že vlastne prvý zápas sme odohrali a ďalej pôjdeme podľa propozícií, teraz je druhý zápas. Občerstvenie ste dostali každý vlastne tie minerálky pivo málo, treba povedať, dodáme viacej. Bude zabezpečená aj voda, aby ste sa mohli ovlažiť. Je striedanie vlastne, tak jak boli v propozíciách, že vlastne jak majstrovské zápasy hráči môžu striedať. Poprosil by som vás, hrajte to fair play, pretože nejedná sa o to, aby ste na to zranili, aby ste nemohli hrať majstrovské zápasy, je to vlastne štvrtoligová a tretoligová mužstva, myslím, začínajú budúci týždeň, takže aby ste mohli ako zradne hrať ďalej v tejto súťaži. Čo sa týka vedúcich mužstiev, dostali lístky vlastne, na každého máte guláš, či pivo alebo kofolu gratis. Keby ste niečo chceli, kľudne sa obráťte, organizačný výbor, vlastne keď sú nejaké problémy. Myslím, že na ňo stačí, by som vás poprosil o minútu ticha, aby sme vlastne už dali hol a potom môže pokračovať zápas. Takže by som poprosil chvíľku ticha. Ďakujem pekne.